Ja mám práve v aute úspešného mladého youtubera Dominika, ktorý má YouTube kanál Dominik Cars. A ja som bol veľmi zvedavý na jeho reakciu ohľadne ID4, aby som v tom nebol sám, že sa naozaj cítim výnimočne v tom aute, pretože to auto naozaj jazdí parádne, je komfortné, priestranné a celé je to zladené naozaj veľmi pekne. Tak som chcel jednoznačne reakciu aj od niekoho, kto s autami pracuje už určitý ten čas a prešlo mu cez ruky naozaj veľa aut, aby sa vedel objektívne vyjadriť k tomu. Dominik natáča v podstate všetky auta, nevyberá si, aký pohon majú, či je to fosílne auto, plug-in hybridné alebo čisto elektrické. Tým pádom má skúsenosti naozaj, že so veškerou škálou tých automobilov a vie sa vyjadriť naozaj bližšie, aj čo sa týka celkového správania auta, aj keď je všeobecne známe, že tie elektromobily jednoducho fungujú naozaj krásne, pretože nepoužívajú prevodovku až na veľmi športové modely, ako je Porsche Taycan a nový Audi e-tron GT. Tak vďaka tomu, že nepoužívajú tú prevodovku, sú jednoducho plynulé, máte viac menej lineárny ťah, máte tam veľký krútiaci moment v podstate od nulovej otáčky, vy len dupnete na akcelerátor a to auto okamžite letí a viete úplne krásne, pohodlne obiehať rôzne auta v premávke, máte okamžitú odozvu, nepoznáte v tých autách turbodieru, podradenie automatickej prevodovky, vlastne ešte veľký faktor hráva väčšinou nízke otáčky auta, keď máte napríklad aj manuálnu prevodovku a máte nízke otáčky, tak vy nedokážete absolútne vyštartovať, musíte si podradiť, aby to auto malo výkon, pokiaľ nemáte naozaj veľmi moderný, prepracovaný turbomotor, či už turbobenzín alebo turbodiesel. A ja by som rozhodne chcel vidieť, ako sa Dominik bude vyjadrovať v momente, ako si sadne sem za volant, pretože z tohto pohľadu to Dominik, inak vlastne to Dominik môže ohodnotiť a skonštatovať aj teraz a potom sa ešte vyjadri, keď si sadne za volant, že jak to vidíš, jak to vnímaš toto auto, hneď prvý moment, jak si ho zbadal, jak si do neho príklad sadol, lebo tú možnosť si už mal, povedz mi k tomu niečo. Vieš čo, ako prvú vec, čo musím povedať, tak je to, že naozaj sa mi páči ten dizajn. Ako keď som videl tie prvé fotky, tak spravím, že OK, že pekný Volkswagen, nejaký nový dizajn, nový jazyk, ktorý sa týka tých elektromobilov. Ale neprišlo mi to až tak veľmi atraktívne, ale na život to auto vyzerá veľa lepšie, fakt ako na tých fotkách. A fakt sa mi ohromne páči. Akože nevedel som ešte Enyaq naživo, tak neviem to s tým porovnať, čo je prakticky taký priamy konkurent priamo z koncernu, ale ako navonok to auto vyzerá fakt veľmi pekne. Čo potom ešte môžem povedať k možno interiéru, tak ten je tiež spracovaný super, akože však miestami je tu nejaký tvrdší plast, ale ako páči sa mi, že je to poňaté dizajnovo veľmi pekne, že sú tu také tie linky, hrany a podobne, že človek sa tu cíti tak príjemne komfortne na tej palube a je tu všetko tak intuitívne usporiadané, ako by to človek aj od toho Volkswagenu čakal, že jednoducho nemusí tú hodinu študovať nejaký návod, aby sa naučil robiť s infotainmentom, aby našiel, kde sa pridáva teplota a podobne. Napriek tomu, že je tu vyriešené všetko moderne a hlavne formou toho infotainmentu a formou nejakých dotykov, nie takými hardwareovými tlačidlami, tak si myslím, že je to fakt intuitívne a toto ma tiež veľmi potešilo. A čo musím tiež ešte pochváliť, ako tretiu vec, čo som si tak hneď všimol, tak to je tá praktickosť. Akože, či už je to priestor tu vpredu, na šírku, na nohy, na ramena, na všeobecne akože v akomkoľvek smere, alebo aj vzadu a taktiež kufor. Ako, tu sa nezaprejú tie rozmery veľké auta. Ano. A tá praktickosť je tu krásne citeľná, viditeľná, takže si myslím, že aj ako nejaké rodinné auto, tá ID4 úplne veľmi dobre obstojí. Áno, na to som chcel aj apelovať, že vlastne toto auto konkrétne stojí 47 000 eur vrátane DPH, s tým, že je tu asi, myslím, že v hodnote 1 200 eur je tu zarátané už aj tepelné čerpadlo, čo rozhodne odporúčam úplne každému vždy si priplatiť. Veľmi výrazne vám to predĺží dojazd v tých naozaj mrazivých podmienkach, ale aj v tých chladnejších. Má to jednoducho zmysel a vplyv. A tá cena 47 000 eur za takto veľké v podstate auto, je to, nazval by som to buď veľký crossover alebo menšie SUVčko. Uh-huh. A za 47 000 auto s veľkými rozmermi, naozaj praktické pre rodinu, zmestí sa sem mimoriadne komfortne štyria ľudia a bez problémov sa odvezú samozrejme aj piati. Máme tu výkon 204 koní, 310 Nm z 0 na 108,5 sekundy, čo sú podľa mňa na
SUVčko celkom zaujímavé parametre. A keď si zrátame všetky tieto faktory, tak priznám sa, že ja naozaj vôbec nesledujem cenu fosílnych aut, venujem sa čisto elektromobilite, že ak to ty sleduješ, ak máš prehľad, koľko by stálo takéto SUVčko s týmito rozmermi a s takýmto výkonom vo fosílnej forme? Vieš čo, toto ma tiež celkom ako osobne veľmi prekvapilo, tá cenová politika, akože nie je to nejako predražené, áno, treba zobrať do úvahy, že Volkswagen vyžaduje príplatky za všetko, aj za to tepelné čerpadlo spomínané, takže ako tie možnosti, ako si to auto nakonfigurovať za XY 1000 eur, tu samozrejme sú, ale všeobecne je tá základná cena tej ID4, kde už je relatívne nejaká výbava a hlavne je tu fakt dobrá baterka a všetko, tak v porovnaní s tými fosilnými autami to nie je až o toľko vyššie. Ako tu pekne vidieť na tej ID4, že ten rozptyl cenový medzi autom so spaľovacím motorom a elektromobilom sa postupom času pekne akože zužuje. Je to spôsobené aj tým, že tie technológie pri výrobe batérií sú o niečo dostupnejšie a podobne. Je tam veľa rôznych faktorov, ale pekne vidieť, že tie elektromobily pekne relatívne zlacňujú voči tým autám so spaľovacími motormi a dostávame sa pomaly do štádia, kedy elektromobil nebude až o toľko drahší ako auto so spaľovacím motorom a začne dávať zmysel možno širšiemu spektru používateľov, ktorí potenciálne hľadajú nejaké takéto rodinné auto. Takže osobne takto vybavené SUVčko, respektíve veľký crossover, ako je táto ID4, kebyže má spaľovací motor, tak by som jej úplne bez problémov typol cenu podobnú, ako má toto auto, možno pár tisíc euro nižšiu, ale fakt ten rozptyl, respektíve ten rozdiel nie je až tak veľký. Tiež si osobne myslím, nemám to fakt tie ceny naštudované, ale naozaj si tiež myslím, že ten rozdiel by tam bol možno 5, 6, 7 tisíc eur, ak vôbec. A keď si človek naozaj zráta, ak ročne jazdí väčšie kilometre, že to auto naozaj využíva, tak keď si zráta ten rozdiel, aký minie na tom palive, že jednoducho tu ten elektromobil si vie nabiť za približne 2,5 eur na 100 kilometrov doma z bežnej zásuvky, tak ten rozdiel proti bežnému fosilnému autu, a obzvlášť, keď zoberieme do úvahy ten výkon 200 koní, lebo tam jednoducho na tom aute, keď máš 200 koní, tak rozhodne podľa mňa treba zabudnúť na spotrebu okolo 5-6 litrov. No určite áno. A obzvlášť, ak by to bol teda turbobenzín, lebo však hladký atmosférický benzín sa už ani nevyrába viac menej v takých silnejších autách, to sú všetko turbobenzíny, ktoré by mali mať síce možno lepšiu spotrebu ako bežný atmosférický motor, práve kvôli tomu, že lepšie využijú to palivo tým, že tam streknú pod tlakom ten stlačený vzduch a vznikne tam lepšia efektivita, ale keď si to všetko človek zráta, tak ten elektromobil ho možno rok, dva vyjde menej, ako by zaplatil za to fosílne auto, pretože do ňoho stále bude tankovať, musí tam meniť olej a tak ďalej a jednoducho tie náklady sú tam niekde úplne inde. A hlavne tie náklady sú podľa mňa dlhodobo udržateľné z toho hľadiska, že veľmi dobre vieme, že tie ceny ropy a všeobecne aj tých ropných produktov, benzínu, nafty neustále kolíšu. A jednoducho môžeme očakávať aj do budúcnosti taký trend, že tie ceny pôjdu jednoducho hore a v takom prípade sa tie cenové rozptyly a tá cenová výhodnosť elektromobilov prejaví možno ešte viacej, pretože neočakáva sa, že by cena elektrickej energie nejako razantne stúpala, takže aj z tohto pohľadu je to fajn a samozrejme potom z hľadiska toho servisu do budúcnosti, že sa tu vyhnete všetkým veciam, ktoré súvisia s tými spaľovacími motormi typu výmena oleja minimálne, to je taký pravidelný servisný úkon, ale taktiež sa bavíme aj o veciach, ako je napríklad výmena rozvodov, výmena sviečok a ďalších komponentov toho spaľovacieho motora, čo nie je lacná vec. A pokiaľ sa hlavne bavíme o moderných veľkých SUVčkách, ktoré tie motory majú naozaj akože komplikované a vybavené systémami, ktoré rozhodne nie sú lacné a jednoduché na údržbu, tak tam tá cena za ten servis dokáže robiť naozaj veľký výdavok naviac a to je tá hlavná vec, ktorú treba zohľadniť, keď už sa rozprávame o tých rozdieloch medzi elektromobilmi a autami so spaľovacím motorom. Vidíš, to je napríklad niečo, čo ja som aj úplne už zabudol, že také niečo existuje, že je výmena rozvodov a ešte jednu vec si tam spomenul. Neviem, čo si to spomenul. Ja som bol už len v tom, že vlastne človek musí meniť olej a
tie sviečky si vlastne spomenul. V prípade dieselového auta sú to streky? No, je to strekovač, všeobecne ten strekovací systém sa môže pokaziť, aj sa to prakticky opotrebuje nejakým tým používaním a sú tam potrebné servisné zásahy. Ano. Nehovoriac o veciach ako je DP, filter, EGR, ventil, turboduchadlo a podobne. Akože tých súčastí, ktoré na tých spalovacích motoroch začnú odchádzať po určitom množstve kilometrov je naozaj veľmi veľa a tam sa začnú ukazovať reálne tie benefity elektrického auta, ktoré nevyžaduje servis v zásade žiadny nejaký špeciálny, čo sa tej motorickej stránky týka. A tiež, čo ešte podotknem takú malú drobnosť, čo rád ja hovorím tiež aj vo svojich testoch a keď sa rozprávam s ľuďmi, tak to je to opotrebovanie brzd jednoducho. Vďaka rekuperácii pri tom elektromobile viete veľmi veľa času alebo väčšinu času jazdy brzdiť pomocou tej rekuperácie, ovládať to auto iba pomocou akcelerátora, absolútne nepoužívať brzdový pedál a tým pádom aj tá životnosť brzdových kotúčov a platničiek je v prípade elektrických aut oveľa lepšia a dlhšia. A hlavne keď sa bavíme o takto veľkom a ťažkom aute, ktoré by v prípade brzdenia brzdami veľmi rýchlo zožralo tie brzdové platničky doslova, tak v tomto prípade tá rekuperácia robí veľa. Nehovoriac o tom, že to teplo nepustíte vonku do vzdušia ako nejaký odpad len tak, ale si ho uložíte naspäť a viete to použiť na nejaký dojazd, ktorý o pár kilometrov bude vďaka tomu vyšší. Presne tak, predĺžuje sa tam ten dojazd vďaka rekuperácii a vďaka tomu sú aj elektromobily vlastne mimoriadne efektívne v meste, kde vlastne sa neustále rozbiehate, spomalujete a tým pádom tam tú energiu všetku pekne získavate späť, kdežto pri fosílnom aute toto jednoducho neviete a točne deriete platničky, kotúče, prípadne vám dopomáha zbrzdiť automatická prevodovka, pokiaľ je tam automat, vďaka motoru. No ale teraz by som chcel, aby si si Dominik presadol. Tak ja som si práve sadol za volant ID4 a svoj testovací zážitok začínam tak trošku netradične cúvaním. V tomto prípade musím ale pochváliť rovno tú cúvaciu kameru, ktorá má dosť široký rozptyl, respektíve pohľad. Ako tá jej kvalita je taká priemerná, keď sa bavíme o kvalite obrazu, ale viete si tu zmeniť, práve mi tu Luboš ukazuje aj nejaký iný pohľad, takže ako cúvať s týmto je úplne fajn a akože pohyb v meste s tou ID4, napriek tomu, že to rozhodne teda není malé auto, tak je úplne v poriadku. A aj cez tie spätné zrkadlá sa dajú pekne odhadnúť proporcie, takže ako myslím si, že napriek tomu, že je to veľký elektromobil, ktorý veľa ľudí bude chcieť používať aj skôr niekde povedzme na diaľnici a na také dlhšie presuny, tak ani keď ho budete používať v meste, tak sa s tým absolútne nestratíte a ten pohyb v meste je podľa mňa s tou ID4 veľmi príjemný. Je, ako osobne som trošku prekvapený tou veľkosťou, pretože som vôbec nebol zvyknutý na presun v takomto väčšom aute a vyslovene naozaj musím trošku dávať pozor, keď niekam odbočujem, lebo všetko je tuto také vyššie a ten rozhľad je naozaj mierne horší ako na tých autách, na ktorých som bol doteraz zvyknutý. Pretože som jednoducho nechodieval na žiadnom crossoveri alebo SUVčku, tak je to pre mňa trošku také nové. Chodím sa ísť do toho pola tam, lebo ako napriek tomu, že je to kvázi crossover alebo ako sme povedali SUVčko, tak tá svetlá výška tu nie je nejako extra veľká a tým, že tu máme 20 palcové zliatinové disky kolies, tak ísť tým niekde veľmi do pola a riskovať, že sa to oškre o nejaký veľký šúter, tak asi nie je veľmi príjemné. Takže vyzerá to tak, že ešte si tu chvíľku podsúvame. Ja vlastne to má zadok. No. Zadok kolka. Zahrabkali asi, čo? Koľko sa takto tam čvachlo. Normálne, sa myslel, že tam zostaneme. Sme nacúvali trošku do takého veľmi zle spevneného povrchu. Bolo tam blato a aj ID4 si mierne hrabla. No dobre, ale poďme k veci. Ako páči sa mi, že aj z pozície toho vodiča tu mám naozaj veľmi veľa priestoru, fakt ako je na tom sedadle spolujazca, či už sa bavíme o priestore na šírku. Aj sa tu cítim tak vzdušne, akože tie presklené plochy sú tu dosť veľké a možno by som tu ešte privítal nejakú panoramatickú strechu, tá by tu ten taký vzdušný zážitok ešte umocnila, ale v podstate ako cítim sa tu veľmi príjemne za tým volantom. Tiež sú tu také tie podobné riešenia, ako boli aj v ID3, teda je tu ten virtuálny prístrojový štít, ktorý je za volantom a pohybuje sa spoločne s tou tyčkou riadenia v podstate. A na tom displeji, napriek tomu, že je malý, tak tu vidíte všetky také podstatné údaje, ktoré vidieť treba. A je to prehľadné, pekné, ako
mne sa to celkom aj páči, taktiež aj ten displej infotainmentu, ako je to zvládené veľmi príjemne a intuitívne, takže ako kto je zvyknutý na Volkswageny a aj kto nie je, tak v tej ID4 sa naučí veľmi ľahko fungovať, aj napriek tomu, že je to tak moderne a inovatívne poňaté auto. Čo sa mi páči tiež, tak to je naladenie toho podvozka, tam už aj na tej rozbitej ceste, keď sme cúvali, aj keď sme išli dopredu, tak sa ukazuje ten podvozok ako relatívne komfortný a napriek tomu, že má tu tie 20 palcové disky kolies, akože na výraznejších nerovnostiach priečných to vie pomerne dať istý ráz do tej karosérie a človek tu cíti, že ide po rozbitej ceste, ale v podstate ten komfort je vzhľadom na veľkosť tých kolies na dobrej úrovni. Taktiež si tu máme možnosť vybrať z viacerých jazdných režimov, pričom je tu adaptívny podvozok, adaptívne tlmiče, pri ktorých si viete nastaviť dva režimy. Je tu klasický komfortný režim a potom je tu športový režim, pričom v tom športovom režime tie adaptívne tlmiče o niečo stuhnú. To stuhnutie nie je nejako razantné, akože netreba čakať, že sa z toho auta zrazu stane nejaký športiak, ale je citeľné, hlavne na nejakých väčších nerovnostiach, cítiť, že to auto trošku lepšie kopíruje ten povrch a je ten podvozok trošku menej plavný. Takže cítiš to, hej, jednoznačne, keď teraz ten režim prepnem, zacítil si to? Je to slabé, akože nie je to fakt veľký rozdiel, treba sa trošku na to sústrediť pri takejto bežnej ceste, že či to je, není tuhšie, mm-hmm. ale na skôr takých nerovnostiach si človek všimne, že v tom športovom režime to tak trošku inak kopíruje ten povrch a je to niečo tuhšie ako v tom komfortnom režime. Takže je to fajn, ako vravím, zázraky od toho čakať netreba, ale myslím, že je dobré, že to tu je. No a aktuálne sme v ktorom režime? V komfortnom či v športovom? Teraz si myslím, že športový, no. No, tak pri tom športovom režime treba povedať to, že sa zmení trošku tuhosť riadenia. Mimochodom, to riadenie je nastavené veľmi dobre aj v tom štandardnom režime, teda akože je pomerne rýchle a aj tá jeho tuhosť je taká celkom čiže fajn. Zapne ti tam teraz ten komfort, že či naozaj zacítiš nejaký rozdiel? V tom podvozku? Áno, aj celkovo. Môžeš. No len teraz tu nemáme, teraz je tu pekná cesta. Je tu pekná cesta, ale každopádne nič. V tom komfortnom režime sa trošku zmení odozva na ten akcelerátor. A to riadenie je o niečo ľahšie. Čiže odozva na akcelerátor, je to také tupšie? Nie je, to také? Je to také o niečo tupšie, áno, ako v tom športovom režime. Môžeme si to ešte raz zapnúť. Mm-hmm. Áno, mám pocit, že v tom športovom režime to o niečo. Lebo ja som sa s tými režimami moc nehral, lebo v podstate tuto sa dá pozrieť, že informácie a pohon je tu v sport režime a v tom komfortnom je tu pohon v komfort režime, čiže tým pohonom sa myslí tá reakcia na akcelerátor, respektíve dynamický prejav toho motora. To dokáže reálne človek vnímať, že naozaj je to iné oproti tomu športu. Tak nie je to až taký veľký rozdiel. Ako vravím, tie rozdiely sú menšie, ale ak človek sa do toho trošku vcíti, tak to citeľné vie byť a myslím si, že ako niektorí ľudia to ocenia. Každopádne asi najväčší rozdiel robí to, že v eko režime sa upraví výkon klimatizácie a kúrenia, aby to auto ušetrilo čo najviac tej baterky a teda vďaka tomu dokážete si nejaké tie kilometriky z dojazdu ušetriť. Čo treba podotknúť, tak je tu tepelné čerpadlo, čo je vec, ktorú niektoré elektromobily majú, niektoré ju nemajú, no je veľmi dobré, keď ju majú, pretože to tepelné čerpadlo dokáže oveľa efektívnejšie narábať s teplom, teda pri tom vykurovaní interiéru sa spotrebuje menej energie. Aký máš celkový dojem z toho auta, to jak to všetko pracuje, to prevedenie sedadiel interiéru, cítiš sa ako v aute za 47 tisíc euro? Áno, ako musím povedať, že sú tu nejaké tvrdšie materiály, samozrejme, ako dalo by sa tu popracovať ešte na tom, aby to bolo o niečo prémiovejšie, ale vo všeobecnosti po stránke tých technológií, ktoré tu sú na palube a ako sa tu človek cíti, to auto je veľmi pekne poskladané. Akože v tomto sa ten Volkswagen nezaprie, Nemci, tá precíznosť spracovania tu dodržaná je a ako v tom aute sa cítim príjemne, mám pocit, že to auto je hodnotné. A za tú cenu, aj zohľadom na to, že je tu fakt vyspelý systém toho elektrického pohonu, tak podľa mňa to za to stojí. A v zásade tá cenovka na to, čo tu máme, tak si myslím, že je primeraná.
Samozrejme, platí sa dosť, celkom dosť aj za ten dojazd. V tomto prípade máme najsilnejšiu verziu Performance s najväčším možným akumulátorom, ktorý ponúkajú, a je to vlastne 82 kWh, 77 kWh využiteľnej energie, vďaka čomu dosahujeme dojazd až 500 km na jedno nabitie podľa európskej normy VLTP. Za to vieme obaja, že sa pripláca celkom dosť, aby sme sa niekam s tým autom aj reálne dostali, aby to nebolo len mestské auto. A samozrejme, keď máme dojazd 500 km, tak to rozhodne nepatrí len do mesta, ale môže s tým človek ísť naozaj na podstatne omnoho dlhšie trasy, na diaľkové trasy, a aj taký presun zo Slovenska napríklad do Chorvátska, do Talianska na dovolenku. Vidím na toto auto na maximálne dve zastávky po pár desiatkách minútach. Áno, pri tej ID4 by som, keď ju budete kupovať, odporúčil dve veci. Prvá vec je priplatiť si za tú väčšiu baterku, lebo to naozaj oceníte pri dlhších cestách a ako je to komfortné. A druhá vec, za čo by som si určite priplatil, tak to je to spomínané tepelné čerpadlo, ktoré dokáže výrazne zvýšiť efektivitu toho kúrenia a dokážete si tým dosť toho dojazdu ušetriť, hlavne pri nejakých dlhších presunoch. Áno. Ja ti, Dominik, veľmi pekne ďakujem za rozhovor a veľmi rád sa stretnem s tebou opäť, keď budeme testovať úplne iné auto a môžeme to obaja tak objektívne zhodnotiť. Ďakujem a ja som rád, že som si toto ID4 mohol vyskúšať. Je to super auto a teším sa taktiež na nejaké ďalšie spoločné výtvory. Ahoj. Čau.